Prečo sa portál vôbec rozhodol zverejniť takéto video? Keďže sa video voľne šírilo na internete a takisto aj v rámci sociálnych sietí, vyhodnotili sme v rámci spravodajskej úlohy nášho média potrebné informovať o tomto videu, o jeho existencii a preto sme sa aj rozhodli ho uverejniť. Ja si ale iné, keď sa šíri niečo na sociálnych sieťach, iné, keď to zavesí spravodajský web. Naozaj si myslíte, že to malo takú spravodajskú hodnotu, aby to muselo tam visieť? Z nášho pohľadu primárnou úlohou nášho média je informovať verejnosť o činoch, ktoré sa dejú v spoločnosti. Tento čin samozrejme bol mimoriadne nepríjemný a aj poburujúci. Preto sme sa aj rozhodli upozorniť na jeho existenciu. Zatvárať oči pred takýmito činmi by sme nepovažovali za správne a preto sme presvedčení, že neinformovať verejnosť v tomto prípade o tejto udalosti by nebolo tým najlepším riešením. Videli sme, ako bol ten text napísaný, bolo to niekedy až položartovným spôsobom, čiže prečo, keď hovoríte, že to primárnou úlohou bolo informovať, si potom robiť z takéto strašnej udalosti v podstate zábavu? Nevhodnosť formulácie toho textu v článku sme vyhodnotili ako našu chybu, ktorú sme si aj uznali v rámci verejného stanoviska, následkom čoho sme sa rozhodli predmetný článok stiahnuť z nášho portálu. Zverejnenie tohto článku otvorilo verejnú diskusiu, vďaka čomu Zverejnenie otvorilo verejnú diskusiu, vďaka čomu aj polícia pristupuje k vyšetreniu tohto činu mimoriadne dôsledne. V budúcnosti budeme pristupovať k spracovaniu podobných tém citlivejšie a za nevhodnú formuláciu sme sa verejnosti aj odbornej verejnosti ospravedlnili. Či uznávate, že zverejnenie takého videa už bolo za nejakou hranicou žurnalistickej etiky? Formuláciu textu v zverejnenom videu považujeme za nevhodnú a za to sme sa ospravedlnili. Neobávate sa možno nejakých konzekvencií, nejakého stíhania za zverejnenie toho videa práve na vašom spravodajskom webe? My v prvom rade veríme, že ak bol na videu zaznamenaný trestný čin, tak jeho páchateľ bude vypatraný a bude adekvátne potrestaný a aktuálne čakáme na výsledky policajného vyšetrovania. Hovoríte teda, že predtým, než to video išlo von, tak to prešlo cez nadriadených toho redaktora zrejme. Budú vyvodené nejaké personálne dôsledky za to, že ten text bol formulovaný tak, ako bol formulovaný? K personálnym dôsledkom sa aktuálne vyjadrovať nebudeme.